Vstávajte s Teleráno s Lenkou a Romanom. No ale my ideme pokračovať ďalej, ideme sa venovať trošku takej veci, ktorá človeka môže potešiť. Zároveň mu môže zabezpečiť aj istú formu relaxu. A ideme sa rozprávať o pletení prútených košíkov. A zrejme nielen prútených, pretože pliesť sa dá z rôznych materiálov. O tom sa budeme rozprávať s Aničkou Švedovou a Katkou Holubovou. Dámy, dobré ráno. Dobré ráno. Dobré ráno. Dobré ráno. Anička, začneme tebou, lebo ty si takým motorom za týmto celým. Ty aj učíš, vyučuješ práve to pletenie. A Katka, ty si študentkou. Katka. Katka, Anička, ty si študentkou, čiže poďme pekne krásne na to. Kati, vysvetli nám prosím ťa, ako postupuješ, alebo ako si sa k tomu vôbec ty dostala, lebo ty si bola finančná konzultantka, je to tak? Nie. To som ja. To si bola ty? Áno. Okay. Dobre, takže ty si bola čo, Kati? Ja som bola opustená žena mužom, ktorá na internete našla prvý taký košík a začala sa pýtať, že ako sa taký košík pletie. A teda musela som si nájsť kurz a potom, keď som našla kurz, tak som to začala robiť pred 13 rokmi a dodnes deň to zostalo. A dodnes sa to baví a posúvaš ďalej. Ako to vyzeralo u teba? No, u mňa to vyzeralo tak, že minulý rok, keď teda prišla korona, tak som rozmýšľala, že ostala som doma a hľadala som si nejakú činnosť pre seba. Najprv som začala skladať pucle a keď mi došiel materiál na pucle, tak sa mi na sociálnej sieti ukázalo video Katkine, že naučím ťa pliesť z pedigu za 5 dní v pohodli tvojho domova a zadarmo. A hovorím si, no tak ukáž, čo vieš, mňa nenaučíš tak ľahko. Ale samozrejme, že som to skúsila. Skúsila som to s prvým košíkom, celkom sa mi to zapáčilo, skúsila som to s ďalším. Dnes to vyzerá takto po 10 mesiacoch. Fantastické. Ináč, ja som mala vždy pocit, že práve to robia muži, nie ženy. Že väčšinou som videla košikárov. Možno to robia z toho prútia takého, pevnejšieho. Vrbového. Hej, mne sa práve že páči, že tu nás sa búrajú tie mýty. Ale prepáč, ja som ho začal s tým, že z prútia, ale ty si spomínala... To nie je prút. To som práve, ty si spomínala pedik. Áno. Katka, čo to je, prosím ťa? Pedik je vzdušný koreň liany a je to vlastne taká olúpaná, tá Tarzan sa na tom hompálal. Okay. Vlastne ono to má asi 100 metrov. To sa olúpe tá vonkajšia kôra a vzniknú z toho najprv ploché materiály, to je toto. Okay. A potom z toho zbytku, ktorý ostane olúpaný v strede, vzniká tento prúd, ktorý je po celej dĺžke, to je tá výhoda, že je po celej dĺžke rovnako hrubý. Než to je dobrá vizualizácia, že Tarzan sa na tom hompálal. To je zaujímavé. Lebo hneď som vedela presne, že ako to vyzerá, že čo to je. Kde beriete tie motívy? Vás to len tak napadne, že kábelka, ja neviem, chlebník, alebo ja neviem, klobúčik. Alebo máte konkrétne požiadavky od zákazníkov už? Katka má neskutočné nápady. Ona je nevyčerpateľná studnica nápadov, lebo ona si sadne k tomu a začne, zoberie si nejaký materiál do ruky a v tej chvíli to začne, takto by to mohlo byť, takto by to mohlo byť. A tým, že ona robí tie kurzy online, sú výborné v tom, že človek si to vlastne to video môže pustiť, môže si ho vrátiť späť, môže si podľa toho ísť, lebo keby to bolo v nejakej knižke, alebo len tak, že to niekde vidím, tak to nedám. No. Vrátim sa k tomu. No a potom samozrejme, dobre sa díváš dovnútra. Dobre sa dívam. Ja pozerám, ale to už je skôr také, akože iba avizo na to, o čom sa budeme rozprávať aj v tom ďalšom stupe, že okrem pletenia, Katuška, ty tam si povymýšľala aj tie interiéry, alebo to už potom každý si improvizuje podľa svojho vlastného? Lebo pozerám, tam u teba je to malované, nie som si celkom istý, tu nám mám taký pocit, že to je servítka. Aj to je servítka? Áno, ale to je napríklad malované, to znamená, že každé dno má svoje prekvapenie. To nie je malované, to je takisto servítka, potom sa robí ešte dekupáž, nie? Áno, a potom sa robí ešte aj krakelovanie dovnútra, tiež to tam je. To je to praskanie. K tomu sa dostaneme všetkému. Chceš si to vyskúšať? Vieš čo, veľmi rád, ale až potom, asi potom to... Po práci, ako sa hovorí. Wow, vlastne to sú súvisiace také tvorivé veci, kde sa dá dotvoriť ten košík a aj to je v tých kurzoch. No, vytvára to nejaký ten charakter toho košíka. Možno, že takéto niečo by mohli robiť aj 15-roční brigádnici, ktorí môžu aj teda brigádovať. Čisto teoreticky.